vy poďte hore tiež. Kačenka, super ideš. Troška kolinka a nechaj sa ťahať. Ja som za tebou, hej? Ideme až hore. Teta. Jazmin. Buba. Ale drž, hej, drž. Matúš, super, že? Áno. Výborne. Vicky, čau. Úsmev. Úsmev. A zuby máš kde? Teuško, super. Výborne. Perfektne vás to naučili. Môj zlatý, máš sa držať dvoma rukami. Dobre, že si zakýval. Úsmev, herečka. Dobre, dobre. Len sa držte hlavne. Támi perfektne. Trošku sa na mňa kúkni. Trošku, dobre. Kikúš. Výborne. Dobre vám to ide, perfiš. Krásne. Markus. Kuk. Dobre. Domčo. Špička. Výborne. Len máš, potom si to daj dole, keď vidíte hore, hej. Nemaj to na ústočkách, dobre?